Maritom, líder v oblasti výroby plechových garáží a psích volier. Technológie, ktoré používame pri výrobe plechových garáží a psích volier, poskytujú našim výrobkom garanciu najvyššej kvality a dlhej životnosti. Naše výrobky sú zhotovené z materiálov, ktoré zaisťujú trvanlivosť a bezpečnosť, pričom veľký dôraz kladieme na estetiku a kvalitu spracovania. Sme otvorení individuálnym požiadavkám zákazníkov a pružne sa prispôsobujeme ich potrebám. Môžete si vybrať z našej bežnej ponuky, alebo vám garáž vyrobíme podľa dodanej technickej špecifikácie. Ponúkame garáže s pultovou alebo sedlovou strechou, z pozinkovaného alebo farebného plechu, pre jedno alebo viac vozidiel, tiež aj prístrežky, altánky, respektíve oceľové konštrukcie podľa individuálneho priania zákazníka. Návštevníci našej web stránky majú k dispozícii praktickú pomôcku v podobe online formuláru, ktorý podľa zadaných parametrov vypočíta cenu garáže. Následne je možné si garáž priamo objednať. Stačí si vybrať typ strechy, rozmer garáže, typ brány, prevedenie garáže, plus k dispozícii je aj doplnková výbava. Po zadaní parametrov vidí zákazník konečnú cenu garáže, ktorá zahŕňa aj dopravu a montáž po celom území Slovenska. Dodacie doby sa pohybujú v rozmedzi od 2 do 14 dní. S našimi výrobkami sú spokojní nielen zákazníci na Slovensku, ale aj v Poľsku, Nemecku, Rakúsku, Maďarsku či Českej republike. Garantujeme 100% bezpečnosť pri nákupe. Objednajte si garáž teraz a zaplatíte ju až po montáži. Našou najväčšou devízou je, že naši zákazníci sa k nám radi a s dôverou vracajú. Zoznámte sa prosím s našou ponukou na stránke www.garaze24.sk alebo kontaktujte naše obchodné zastúpenie.